Takže po inštruktáži, ktorú som ani nechcela, konečne dorazil balík z Airsoftu, čo som objednávala. Takže vám ukážem, čo vlastne som objednávala a na aký účel. Áno, za mnou je naša stena perfektná. Takže samozrejme pekné poďakovanie, ešte aby nie, keď tam necháte skoro 100 €. Tak, prvé, čo by som vám asi chcela ukázať, lebo to bola taká nutnosť, tak sme objednali celý set na hlavu piestu do M4, s ktorou hrávam, pretože keď sme robili challenge, ktorú dúfam, že vydáme, teda aspoň dúfam, že sa ju podarí zostrihať, tak sa nám ako si hlava rozomlela, už to proste nedala, zároveň ako došla baterka, došla i hlava piestu. Mala niečo odstrieľané, takže toto som viac menej objednala na potreby aj svoje, ale zároveň aj aby mohol dať priateľ, alebo môj muž perfektný, zbran dokopy, keďže je tak krásne pomalovaná. Takže tomu dám na jeho pracovný stôl. Ďalej sme objednali ložiska, ktoré potrebuje na to, aby dal ďalšiu zbraň dohromady. Ak ho niekto sledujete z mojich priateľov, tak asi viete, že posledné 2 dní robí na viacerých zbraniach naraz na Airsoft, takže tu má ložiska, aby mohol dať dokopy i 3. zbraň. Samozrejme konektoriky, pretože v niektorých zbraniach sú iné a tieto sú podstatne lepšie, či už manipulujete s baterkou, alebo ju tam zasúvate. Takže konektoriky tiež treba na kabeláž. Tak a teraz sa presunieme k tomu, čo som si objednala pre seba, keďže som lavačka. A je s tým celkom problém a dokonca som rada, že som to našla vo farbe Multicam, keďže mám celú výstroj takú. Tak to je stehenné púzdro na môjho vlka krásneho. Rovno si to rozbalím tu na mieste. Takže je to takéto púzdro. Samozrejme pripne sa k opasku a zaistí sa okolo stehna, čo je super, má aj nejaké tie vrecúška, napríklad na malý plyn, ktorý môžete tiež kúpiť na stránke Airsoft Pro, a taktiež má i púzdro na zásobník, čo je podľa mňa veľké plus, že nemusíte uvažovať, kam to pichnete do vesty. Takže z tohto mám obrovskú radosť. A samozrejme, keďže som, dá sa povedať, taký začiatočník a neustále som mala problém s opaskom, pretože aj keď som si kúpila vlastne maskáče a tričko S-kové, tak to zo mňa padá, keďže ja som drobná. Tak konečne mám vlastný a nemusím prosiť o žiadnu náhradu od môjho chlapa. Takže z tohto mám tiež obrovskú radosť a zároveň môžem povedať, že sa to skvelé hodí k tomu púzdru, pretože tieto opasky sú fakt top. A v neposlednom rade, keďže sme zistili pri challenge, že keď fúka, tak 25 guličky lietajú viac menej sami od seba všade. Nezáleží, ako dobre mierite. Tak som kúpila od značky BLS aj guličky kilové balenie 28, takže myslím si, že aj vo vetre to bude ďaleko presnejšie. Takže toto bol taký môj krátky unboxing od e-shopu Airsoft Pro a dúfam, že som vás namotivovala, že tento e-shop určite navštívite. A keď budeme kompletne vybavení, kompletne porobené zbranie,
tak vám ich veľmi radi ukážeme. Tak zatiaľ.